Tak myslím, že nám ukázala, na čom sme. Porovnali sme sa s dobrými tímami, nezvládli sme to výsledkovo, aj keď podľa mňa sme mali dobré príležitosti na to, aby sme vyhrali tie zápasy, ale nie je to až také dôležité tieto zápasy, výsledky, ale samozrejme niečo napovedia a budeme sa snažiť to, čo na mňa fungovalo, zapracovať na tom, aby to bolo na ligu lepšie. Keď ideme do tých tréningových detailov, tak aj vlastne Dominik hovoril, že na zakončení a na tej fyzičke ste makali, tak práve tieto dve veci sú také najzákladnejšie, na čo ste si najviac teda dali pozor na tej príprave? Tak áno, dali sme si na to pozor, ale ešte to není, ako sme mohli aj dneska vidieť druhý polčas, ešte to není dokonalé a budeme sa snažiť aj naďalej na tom pracovať, na tom zakončení hlavne. Proti Trnave, samozrejme, zaujímavá konfrontácia, ale asi ste si prijali iného supera na záver tej prípravy. Tak určite aj oni si prijali iného, lebo s Trnavou môžeme hrať aj doma na Slovensku a keď už sme na tej Malte, tak či už český alebo nemecký, rakúsky super by bol možno pre nás atraktívnejší, ale samozrejme aj pre nich.